Hej, zdravím všetky herné monštra, pri mikrofóne pán chirurg Frankenstein, najväčší chirurg v celom vesmíre. Po minulej epizóde som... Po minulej epizóde som absolvoval liečenie. Niekoľko týždňové liečenie na zvládanie agresie, na zvládanie hnevu, pretože veľmi mi praskli nervy v poslednej epizóde a bolo to vidieť, za čo sa vám chcem teraz ospravedniť. Našťastie liečenie mi pomohlo a znova sa môžem venovať svojej kariére chirurga. Ako vidíte, zvládam hnev teraz už s o mnoho väčším nadšením a s o mnoho väčšou trpezlivosťou ako predtým. Takže môžete očakávať, že tento diel bude veľmi... Áno, pozrite sa, ako mi to ide. Je to úžasné. Keď sa jeden človek naučí zvládať svoj hnev, tak zrazu sú veci o mnoho jednoduchšie, viete? Je to zaujímavé, ale je to tak. Teraz sa pozrite na toto. Teraz uchopím tento skalpel v nejakom inom uhle, pretože potrebujeme sa dostať k pacientovmu hrubému črevu. Prosím, skalpel, poď sem. Neutekaj od nás, všetko bude v poriadku, skalpeli, neboj sa. Tak, pozri sa. Áno, bez hnevu zvládneme situáciu o mnoho lepšie. Akurát, skalpeli, chcel by som, aby si sa dal do nejakej polohy, kedy ťa budem môcť, prosím, použiť, áno. To je táto poloha. Nie. Bohužiaľ, stále sa mi nedali uchopiť skalpel, pretože... skalpel s nami nechce z nejakého dôvodu spolupracovať. Áno. Vždy. Zvuky skalpelu lietajúceho naokolo si absolútne nevšímajte. Teraz uchopíme... V podstate túto vec, o ktorej netuším, čo to je, ale uchopíme ju. Tak, správne. Vec sme uchopili. A teraz s touto vecou... ...sa budeme snažiť... budeme sa snažiť... ...odrezať práve toto hrubé črevo, pretože... ...to nám akosi bráni... myslím, že sa nám to podarilo. Vidíte? Bez agresie je operácia o mnoho jednoduchšia. A pacient má o... viac percent šancu na prežitie. A pretože vieme, že na Bobovi nám veľmi záleží, tak je úplne jasné, že sa budeme snažiť zo všetkých síl udržať boj hnev na úzde. Teraz zoberieme túto sekerku, s ktorou... vlastne my sekerku nepotrebujeme. Čo potrebujeme, je skalpel. Áno, presne ten skalpel, ktorý nám v minulosti robil také problémy, ale odkedy sme sa naučili zvládať svoj hnev, tak je to... všetko v poriadku. Ako vidíte, skalpel sa nám podarilo uchopiť. A teraz... A...
OK. Nebudeme naháňať skalpel, ak s nami skalpel nechce spolupracovať, tak pravda, že ho necháme odísť, nebudeme sviniaci a nebudeme ho nútiť do spolupráce s nami, keď evidentne spolupracovať nechce všakže. Nemôžete nútiť ľudí alebo prípadne skalpely, aby s vami spolupracovali, keď s vami spolupracovať nechcú. Oh. Ako vidíte, zbavili sme sa práve hrubého a tenkého čreva, ktoré nám tu poletuje okolo hlavy a robí divné zvuky. A teraz budeme pokračovať v tejto absolútne neagresívnej operácii. Vôbec si nevšímajte troška môjho rozhorčenia. Bolo to odo mňa veľmi neprimerané. Ospravedlňujem sa za to. Tentokrát musíme dostať von ten zasraný žalúdok. Ten vyvrtaný, hnustý žalúdok, ktorý nechce ísť von z pacientovho tela. Ono je to logické, pretože orgány sú väčšinou robené tak, aby vám nevypadli z tela. Viete, keby vám orgány len tak nevypadli z tela. Nevideli ste tu náhodou niekde na okolí moje kladivo? Pretože viete, myslím, že bez kladiva bude mať docela problém dostať sa cez bobové rebra. A... Au! No! Au! Fucking bullshit, no more. Au! Frankenstein, spomen si na svoj tréning u ninjov. Kľud, Frankenstein, kľud. Všetko dobre dopadne, Ak sa bude sústrediť, tak... Jo, podarilo sa nám to. Ako vidíte, bez agresívneho správania není problém uchytiť vrtačku, pretože, ako vidíte, som stále úplne kľudný. OK, vrtačku už teraz nepotrebujeme. Čo? What the fuck? Prečo sa stále krúti? Čo by sme však potrebovali? Je zelená injekcia, pretože Bob stráca krv pomerne rýchlo. To znamená, že teraz potrebujeme skalpel. Tu je jeden skalpel, ktorý je na stole, takže by mal byť pomerne jednoduchý uchopiť. Poďme rýchlo na to. OK, dostali sme môj žalúdok. Dobre, žalúdok je vonku. 19 ml krvi za sekundu. Frank ešte nepanikár. Bude to dobré. Zachovaj si chladnú hlavu. Áno. Ideme toto. Nemen tam pečeň. Nikto nepotrebuje tvoje blbé služby, pečeň. Kriste, pane, kdo kedy vymyslel za stranu pečeň? Fuck you, pečeň! OK, 1800 ml. OK, potrebujeme skalpel. Potrebujeme tento. Poď sem! Máme ho. Dobré obličky. Potrebujeme dať... Oblička číslo 2! Sorry, ale... Tak nejak ani nedýcham. OK, potrebujem vybrať obličky. 22 ml za sekundu, za chvíľu som v prdeli. No! Zelená injekcia! Mám ju! Ďakujem ti,
Bože, za dary, ktoré nám prinášať. Posledná obliška, to dáme. Máme ju, uchopili jsme ju, ne, neuchopili. Ta dementá vrtačka je hodně nebezpečná. Pojď von, ty zasraná oblička! No, nepřiblížíš se k Bobovi! Zasraná vrtačka. Kde je ta vrtačka? Musíme ji udržet daleko od Boba. Protože jakmile se dotkne Boba, tak jsme nepřiblížil se k Bobovi hlavě! Nope. Fuck you, vrtačka, fuck you! No. Jo, dobré. Teraz nás zostala posledná věc. Najzo... Kde je do prdele oblička číslo 2? Sestrička? Jste si jistá, že se nestala chyba v chyba v objednávání? Protože... Máme tu menší problém, nevím nájsť obličku číslo 2. Určitě je to len chyba mojho zraku, alebo něco také, sestrička, všakže. Nemohlo se stať, že nám druhá oblička náhodou chýba, všakže, sestrička. No. Kde je zasraná druhá oblička? Kde najdem druhou obličku do pár sekund, tak spáchám zasranou sepuku a pošlem tuto zasranou vesmírnou stanicu na dopad rovno do středu zasraného největšího města na světě. Nevím, které to je, ale zjistím si to a vybombardujem ho. Bohužel, herné monštra, je mi to lúto, ale vyzerá to tak, že jsme zlyhali v další operácii. Vyzerá to tak, že můj trénink na psychiatrické klinike mi moc nepomohl, protože pomalý, ale jistě, začínám chytat seriózne nervy. Tato operácia mi už pomalý, ale jistě lesion na mozok. Bob. Je mi to luto, ale... Ne, hovno, není mi to luto. Není mi to ani trocha luto, Bob. Vidíte to, čo vidím já. Ona klesá. Ona pomaly klesá. Pomaly klesá. Do mojej náruče. Pojď. Ještě kúsok, prosím.
Víš, že na to sráda ta romantická muzika. Au. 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 Takúto zasranú radosť som snáď nemal ešte zo zjadej hry. Končím epizódu. Predtým, než mi v ďalšej operácii neprdú nervy. A to by mala byť operácia mozgu, takže by to mohlo byť o niečo jednoduchšie. Ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, hitnite like, alebo páči sa mi button pod videjkom. Prípadne subscribujte, odoberajte kanál. Čeknite Facebook. Tie čreva nemajú chybu. A uvidíme sa v ďalšej epizóde. Majte sa.